Jasný. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Branko, čo není Janko? Strahoško, strahoško, není si ty, man. Krasatelka. Kamarát, už sme sa dávno nevideli na turistike. Čo tu robíme? Čo? Turistikujeme. Ha? Konečne sme sa dostali von. A sú niektorí teda konečne. Hrudko zavelil, kamož zazvolená, že dojdite sem, tak sme došli, no a čím si ideme dať nejakú túru krasaci a kamoši krasakov. Je nás tu 12 kuskov, tak počasie slubné. Čas sme prehodili všetci správne, nikto nezaspal, takže teraz pomalinky začíname prehliadkou pustého hradu a potom budeme pokračovať cez sedlo Vrátak, Medokyšu a naspäť pod pustý hrad, no a potom hajde domov. Takže dúfam, že nás všetkých čaká krásny deň. Krásne začal, tak určite bude krásne pokračovať a krasáci si to užijú. Super. Dajem pekný deň všetkým. Prosím vás, tu sa tvorí. Musíte furt rozprávať. Ja sa tu novopečené šoférky spýtam. Dokonca sme išli aj blízko stovky po diaľnici. Ale 120 náhodou. Hej? A super, páčilo sa vám cesta? Áno, páčilo. A Beatka, my sme sa dávno nevideli. No to ma teší, že sme sa už teraz stretli. Konečne. Po roku. No. A kvások sme zarobili. Aj chlebík, je zamiesený. Hej? Áno. Super. Takže budeme zase piec. Sweet southern small town summertime. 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 Ide rýchlo. Branko, nerob zo seba Janko. Ospravedlňte malú prekážku, rovno za nosom prosím. Sedlo vrata za chvíľu. Ospravedlňte malú prekážku, rovno za nosom prosím. Linka a Linka.